Mačik. Mačík. Dá dosledovať tohto futbalistu, ako narába s loptou. Stále Mačík dokázal si aj vytvoriť streleckú pozíciu. A... Znova Mačík. Nepodarilo sa Ronaldovi Kubovičovi odzbrojiť svojho protihráča. Prováď. Našiel iba pripraveného Duchoviča, ktorý loptu odvrátil pred Jakubom Molnárom. Ešte snaha futbalistov v bielých dresoch. Martin Mačík. Svoj dvoj. Martin Mačík. Stále Mačík. Vedel si aj na značnú presilu proti hráčov. Je... Vítel. Mačík. Táto dvojica zaujala na tomto turnaji svojimi výkonmi. Aj dnes sú strojcovia. Mačík. Deviatkou sa tak... V poslednej chvíli ho dokázal preskočiť Martin Meško. Zapadňari sa ale pri lopte príliš dlho neohriali. Martin Mačík. Sagan teraz ponúkol príležitosť Špačinskému na center. Aj sa tak deje. Hlavičkové zakončenie! No a ideme do vedenia. V zápätí z neho spravil trošku dobrý deň a zabrnkal mu na nervy, ale podstatné je, že sme opäť pri lopte. Mačík. Jeho center, lopta bola tečovaná, tu bude brankár Ilos. Len je to skôr medzi 16-kový futbal s minimum šancí. Ak aj nejaké prídu, tak sa končia takto. Výborným zákrokom našich, ako teraz ukázal Martin Mačík. Ale myslím si, že... Adam Špačinský teraz veľmi pekne vypomohol svojim spoluhráčom v obrane. Priecel môže ocenúť. Number 3, Ronald Malik, number 13, Sam.